koľko, však to nemôžem povedať ani mojej žene, čo sa tu teraz deje, lebo akože, ty kokos. Prečo? Lebo je to nemysliteľné také z niečoho niekde ísť znova niekde do niečoho. Ako paráda, nie? Teším sa. Dámy a páni, bratia a sestry, vítajte v ďalšom dni. V ďalšom dni sa nachádzame preto, pretože malá hodinová ročička zase prekročila hranicu 12-ky už po druhýkrát za jeden deň. To jo. Teraz až nad tým premyšľam, čo si povedal. Ja musím povedať, že takýto hotel, ktorý je fakt, že drahý, ale dostávate tu pocítiť takú zaujímavú atmosféru. Niečo, čo sa vám len tak v takých nejakých tackárenských hoteloch nestane. Napríklad, idete na večeru a chcete rybku, aby vám naložil ten kuchár. A ten kuchár sa na vás pozrie, usmeje sa a opýta sa vás, ako sa máte. Či je všetko v poriadku a popraje vám dobrú chuť k rybke a je to také veľmi milé. Všetci sa tu na vás usmievajú, je to nie taká verzia thajská, ale v Egypte. Všetci sa tu usmievajú, napríklad teraz nám zazvonili 9:20, prezvonili telefónom, lebo nemajú nás pravdepodobne zapísaných, že sme boli na raňajkách. No a samozrejme hotel chce, aby ste išli na raňajky. Dobrý hotel chce, aby ste išli na raňajky, pretože... Skoro som tam prepadol. Radko, prečo dobrý hotel chce, aby sme išli na raňajky? No, lebo aby sme boli spokojní, najedení, lebo takýto človek je potom šťastný, nie nervózny. A vráti sa. Robia. Radko sa čuduje, že prečo všade robia muži aj upratovačov, aj zametačov, aj jednu ženu vidieť, aj všetko. Ale napríklad tu to robíte, to mám. Radko, ja ti prajem dobrú chuť. Ďakujem. Dobrú chuť. Dobrej. Vychytávka tohto hotela je, že si tu detičky môžu nabrať z takého nízkeho stolíka. Tu je program na dnešný deň. Pre deti, pre dospelí. A ešte aj na veckách vlastne sú také schodíky, aby deti dočahli na umývadla, čo je super. Nie každý hotel na to úplne myslí. Je to premakané tu. A keďže plus minus 24 hodín v tomto rezorte sa nám tu pomaličky míňa čas, tak sme sa rozhodli, že poslednú hodinu ešte ideme do najstudenšieho bazéna dať si jednu šírku. Ono je to vlastne zároveň aj dĺžka, keďže je gulatý. Premýšľam práve, že... Tak a potom máme ďalší program. Stále ma fascinuje, ako si ideš vyptajú ti rák a on sa ťa opýta, že kde sedíš, on ti to tam donesie, rozprestrie, donesie vodičku s úsmevom a s piesňou na perách. Toto je naše. Jak tam bol tie šlapky? Ak máte deja vu, že sme začínali náš pobyt v tomto hoteli, tu v tomto bazene pred 24 hodinami, tak toho o 24 hodín končíme. Julala. Radko, teplota vody? Teplota vody je... Studená. By som bol tak ako včera, je studená, no ale nie je nič lepšie, ako sa osviežiť na ráno v takejto vodičke. A hlavne na naše prismahnuté račie plietka. Ako prasiatka. Je to výborné. 11:05, o 12:00 je check-out. A my ešte v bazéniku. Do poslednej minúty. Ako správne Slováci, ešte 11:55.
Pôjdeme na kávu, lebo na to môžeme ísť. Detský bazénik. Do záznamu. Radovali. Dámy a páni, bratia, sestry, lúčime sa s týmto krásnym výhľadom. Čo mi naozaj bude chýbať, je tento výhľad tuto zo spršky. Hej? To bolo naozaj akože... Radko, všetko máme? Všetko Bordel máme. Bordel sme nechali riadny. Len spomienky si odnášame. To bolo akože super, že tuto ste sa sprchovali, hej? A takto výhľadík. Jaj, krása nádhera, pomlčka. Všetko dokopy. Pozasíname, nech to není na nás. Vypneme aj klimošku. Lebo sme čo? Lebo sme ekolo. Ekologicky. Máš kartu izby? Tak, táto chodbička. Aj s týmto výhľadíkom. Tak, táto chodbička aj s týmto výhľadíkom. Jaj. No, raz darmo, kempínsky. Uvidíme, či ešte natrafíme na niečo. Na niečo lepšie. Aha. Tak už vieme, čo to je. Modliareň. Aha, prišli sme na to. Celú dobu som nad tým rozmýšľal, prečo tam nič nie je. A ono tam predsa len je. Potrebovali by ste web stránku, ale odrádza vás množstvo nastavení a komplikácií? Konečne je tu Welcomio. Vytvorte si web stránku rýchlo a jednoducho bez programátora a komplikovaných nastavení, nad ktorými by ste strávili hodiny. Web stránku na welcomio.com si viete vytvoriť a upravovať iba pár klikmi, a to dokonca aj z mobilného telefónu. Trvá iba 5 minút, aby ste sa presvedčili, že mám naozaj pravdu. Vytvorte si svoju web stránku na welcomio.com a testujte 7 dní zdarma. Už ste to mohli mať hotové a popíjať kávičku pri vašom novovytvorenom webe. Dámy a páni, bratia a sestry, my sme sa práve odčekovali z tohto nádherného kempínskeho hotela. Nešli sme tamto nádhernou chodbičkou, no ale čo už. No ale za chvíľočku nám prichádza povoz, ktorý nás odvezie ešte niekam. Niekam do iného rezortu. To nemôžeš takto hneď prezradiť. Ale som nepovedal kam. Ako je na tom Uber? Ja si myslím, že... Uber je na tom 3 minútky, môžeme pomaličky sa premiestniť smerovom. Som sa odrbal na Radovi, lebo on hovorí recepčnému, že môžem si perečko nechať, mohol by som si áno perečko na pamiatku z Kempinského. Thank you, bye. Bye. Šofér nám trošku blúdi, ale on to dá. Odboč. 300 metrov. Odboč. Ľavo, poď. Yes. Odbočil. Hello. This one? Yeah, okay. Je tu sami. See you again near time. Thank you. Next time. Hello. Good afternoon. Hello. How are you? Good. You? Fine. Thank you. Thank you very much. Thank you. Bye bye. Have a nice day. Can you move this seat, please, a little bit? Yeah, sure. Thank you. Thank you. How are you today? Beautiful. What about you? Fine. Thank you. Can we make deal if you don't have mine? Can we go without Uber because there's real up and everything now more expensive? You want to pay cash? Yes. But we don't have cash. That's just only 300 pounds, yeah, not more. Yeah. 10 euro. Okay, we pay. Okay, can you cancel please? If you like to do cancel, I can cancel, but after 3 minutes, okay? But if I cancel, I get a penalization. No. Sure, because don't finish five minutes.
Are you sure you cannot make it by the Uber? Yes. If you do by Uber and I pay 100 more to you? No, 150, it's okay. Okay. Okay? I will start over, okay? Okay. A prečo to tak chcel dohodnúť zrazu? Proste mu zobere, Uber mu zobere, zobere mu časť z tých 180 by dostal nejakých 100 možno, vieš? Aha. Tak to dostane 3-krát viac. Ale to sa nerobí, no. Ale keďže není tu iná možnosť, tak on vie dobre, že by sme čakali na ďalší Uber hodinu. Tak dobre, no. Tak 150 mu ešte doplatíme v keši, no. Chápem tomu správne, že tu je smetisko hneď vedľa. Za hotel mi to nevidno, hej. A keď prichádzaš na dovolenku, tak prídeš v noci. A tieto šutre. To šutre všade. Tak púšti. To vyzerá, keby tam niečo stalo, niečo spadlo. Zbúralo sa. Keby to bombardovali, alebo čo. To je zvláštne strašné. K nášmu ďalšiemu hotelu a ďalšej destinácii. Rado, kde ma ty furt bereš po hoteloch? Čak to už, kto to bude platiť? V Afrike sme len raz. Môžem povedať, kto to bude platiť? Povedz, kto to bude platiť. Ja nemám toľko peniazí. Ani ja. Necháme to na africké úrady, nech rozhodnú. Thank you, my friend. Bye bye. Bye. Yeah, check. Bye bye. Čau. Čau. Žiadny poslíček, nikto, dobrý deň, vítame ťa, úklon. No, presne. Zoberiem ti kufor, nič. Sám si mám kufor, nie. To už som si odvykol. No, ako pane, môžem vám ho zobrať, keď? čo, zaplatím ti kilo? 50. Tento si asi dám dole, čo som tam dostal, ne? No, toto vonia takou vonia to. Lepšou, sviežou vôňou. Vonia tou tmou. Je 12.35, ideme skúsiť, či nás čeknú. Takže v Kempinskom prebiehal check-in tak, že nás posadili do také krásne kresla, kde prišli za nami, zobrali pasy, zase prišli za nami, všetko nám vysvetlilo. 15 minút nám vysvetlilo, čo všetko sa v hoteli môže, smie. Nás previedli rezortom, potom boli za nami na pláži, potom nás previedli reštauráciou, previedli nás izbou. Tu sme museli ísť normálne k pultíku, jak obyčajný plebs. A sadnúť si na gauči, kde je mokré. Mokrý fľačík od plaviek. Je tam od plaviek. A povedal, že si máme sadnúť, že príde za nami a že má pre nás niečo špeciálne. Tak neviem, že či... Neviem, že či... Začali sa tam správať trošku neštandardne. Mám taký pocit, že zafungovala kamera. Čo také prvé dojmy. Cena je v podstate identická ako Kempinski. Ale je to all inclusive. Yes sir. Hello. Yes sir. Okay. Yes, me. Hello. Okay. Máme povoz. No, bo nám je legenda, že si stávíš tu ugrýt. Nie kúpre, ale pre nás píš. Vladíveš. To je minúte, jedin co? Vladíveš.
sme zastali pri Somboru. Prvé domy sú také, že to nie je také prémiové, že? Aj tie, aj tie chodby, aj to všetko. Nie, vonia to celkom pekne. Pán, to si myslím, že sa ale staré. Sledujte vedľajší hotel. Wow. Oh wow, it's big. Great. Wow. Wow, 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 super. Samostatná šatník miestnosť. Kúpeľňa. Kúpeľňa. They have a mini bar here, it's free. Yes. Like water or cola, something for tea or coffee, also free. Then they have a seat box here, it's free also. Yeah. The Wi-Fi work with your room number. Then your family name is small letter. Then email address is work anywhere. Okay. That's it. That's all. Thank you. Okay. I have just very small money. No problem. No problem. See. No problem. Thank you. Thank you. Máme presne do koľkej času? Do 8.30, 9.30, 10.30, 8.30, takže do 8.00 sú 2, čiže 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6 hodín, 6 hours countdown, presne 14.00. 6 hours. A ideme na to. Čo sa dá stihnúť za 6 hodín v rezorte v Hurgáde v Slovenskom? Poďme na to teraz, raz, dva, tri, rado. Hurá!